Toto je Startup diskusný klub a dnešným hosťom je Rytmus, Patrik Vrbovský. Zdravím ťa. Rytmus, ty si povedal v jednom rozhovore, nemám rešpekt pred prehnaným šírením strachu v článkoch a naháňaním si na tom čísla a následne peniaze za čítanosť. Ty máš viaceré skúsenosti s médiami. Ako hodnotíš, ako podľa teba informovali o koronavíruse? No takže v bežnom človeku, ktorý nemá skúsenosti s médiami, tak sa bojí. A dokonca keď prišiel prvý lockdown a normálne, že mal som horúčku a zakašľal som, tak som normálne myslel, že umieram. Čiže to šlo to aj k tebe, hej? No určite. A teraz si predstav, že to stále tlačia. Nepozerávam moc televízne noviny, ale z času na čas, keď je zapnutá markíza, tak tie televízne noviny tam nabehnú v tom čase, keď sú televízne noviny. A iba som začul non-stop, koľko zomrelo, koľko pribudlo a non-stop proste toto šírenie strachu. Ty si aj ohľadom koronavírusu zdieľal nejaké veci na sociálnych sieťach, za niečo z toho si bol aj kritizovaný. Urobil by si to teraz možno inak, alebo si za tým stojíš? No, však proste som zdieľal. Ja som nepovedal, že toto je môj názor. Jasne. To som proste, urobte ako si... Ako bod do diskusie, no, hej, že ľudia tak. Nech si spravia na ja tom tam, vlastný názor. Nával som si na to veľmi veľký pozor, aby som tam napísal, že tento má pravdu. A momentálne ty sa bojíš korony, alebo nie? Ako je to osobne u teba? No je to tu. Mám pred tým rešpekt, jak pred každou inou smrteľnou chorobou. Ty vyhlasuješ, že žiješ zo sociálnych sietí a že tá korona zo začiatku teda veľa príjmov nezobrala, ale je to naozaj tak, keď sa pozrieme za ten celý minulý rok, že neviem, okolko príjmov, určite si o niečo prišiel, vieš to nejakú percentuálne povedať? No keby som koncertoval, tak asi by som prišiel, ale ja už asi tak od 2018, že nekoncertujem. Minimálne. Takže moje zarábanie alebo biznis som preniesol na sociálne siete. Takže si viac influencer ako interpret, minimálne z tej finančnej stránky? No, ako beriem to aj tak, že keď máš veľké čísla, tak ty si vieš odpromovať, keď ti vyjde nový album, alebo máš na streamoch nové skladby. Z YouTube žijem a potom samozrejme z tých veľkých čísel na základe toho, že chcú firmy so mnou robiť. Ale to som robil dávno, dávno pred koronou. Ale teraz som to zacielil tak, že žijem iba z toho. Takže si influencer primárne? Lebo väčšinou človeka definuje nie to, čo mu prináša peniaze, či? A keď som toto robil pred 5 rokmi a ešte sa neohýbalo slovíčko influencer, tak čo som bol? Vieš, takže som to, čo som bol odjakživa, keď boli sociálne siete, ale ešte tu presne neboli influenceri a youtuberi a takíto šelijakí. Niekto berie slovo influencer ako nadávka. Aha, no vieš čo, som asi človek, ktorý má vplyv na určitú cieľovku, dajme tomu. No a keď si chce niekto niečo odpromovať alebo nejakú spoluprácu, že aby som oslovil túto cieľovku, ktorú mám, tak si kúpi priestor. No vieš, bavíme sa napríklad aj, mali sme tu rôzne kauzy, tak môžeme k ním možno postupne ísť. Napríklad Dominika Cibulková, ktorá je teraz momentálne tiež influencerka, že sa dala prednostne zaočkovať. A no, potom, to bol prepal. Takže to úplne prepal. To neceníš, hej? Čak necením, lebo niekto, kto tam asi... Alebo necením. Jako je mi to svojím spôsobom jedno, teraz sa ma na to pýtaš. Je to asi prepal voči tým ľuďom, ktorí sú v prvej línii, pomáhajú tým chorým a možno sa nedostali ani na radu. No ono to malo ešte do hru, neviem či vieš, ale ona do tej prvej línie išla na nejakého pol dňa, okay. Ale potom išla hneď na Maldivy, na dovolenku dala, a robia si to ľudia srandu, že hrdinovia z prvej línie potrebujú oddych. Vieš čo, zás to berem tak, že typická Slovač sa akože vybúrila na nej, nemyslím si, že si zaslúžila až takýto hejt. Mm-hmm. Ja neviem, určite to neurobila. Asi na schvál, možno keby jej povedali, že čo to spôsobí, tak do toho nepôjde, si myslím. Mm-hmm. Ale nechcem sa v tom prípade, je to jej život, ani nechcem mi nejaký sudca. Jasné, v pohode. Ja si myslím, že taký hejt si nezaslúžim. Ako berieš to, že možno dnes sú ľudia aj influenceri, ktorí nevedia nič špeciálne okrem toho? Ty si spevák, interpret, hej, aha. Možno je niekto nejaký športovec, ale sú ľudia, ktorí majú možno aj väčšie Instagramy ako ty, aj na Slovensku, mm-hmm. A nemajú žiadny špeciálny skill. Ako to berieš?
No, že sú takto zaradení, že nemajú žiadny špeciálny skill. Takže berieš je to taká tak, doba. Berieš to ako výhodu, že ty vieš teda aj, by si sa kvázi uživil aj niečím iným, než tými sieťami? Fú, tak takto som sa na to nezamýšľal. Ja proste berem život v, že to, čo v ňom príde. Ja som dávno robil reba aj pred sociálnymi sieťami a žil som z toho. Ale vždycky sa prispôsobujem dobe. Ak teraz proste prišiel Clubhouse, tak si to skúšam a možno to tam vyletí alebo nevyletí a uvidíme, čo to prinesie za 2, za 3 roky. Ale to, čo si povedal, že sú influenceri, ktorí vlastne nič nevedia, tak si myslím, že to nemá dlhú životnosť. Pretože to splaskne potom. Lebo viem, že keď sa ti v niečom darí a zarábaš, tak ono to chodí takto. A presne tam sa ukáže, keď padnú, že čo spravia. Ako vnímaš to, že možno v dnešnej dobe naozaj tie korony, o ktorej sme sa už bavili, že sú možno aj takí trochu influenceri, nazvime to vedci, lekári, proste ľudia, ktorí reálne pomáhajú. Berieš to ako pozitívne, že sa viac dozvedáme možno o takýchto ľuďoch? Že to už nie je len kvázi o tých celebritách? Že je napríklad dôležitejšie, čo povie nejaký lekár, ako čo povie nejaká celebrita? No určite. Tak ako internet nám ponúka to, že každý si môže vyhľadať, čo chce a počúvať názory, koho chce. Je určite, čím je širšie spektrum týchto názorov, tak je to super. Určite. Častokrát spomínaš spolupráce s rôznymi spoločnosťami. Nejaká spoločnosť alebo spolupráca, ktorú si mal a ktorú by si už druhýkrát nerobil, ktorá ti proste nejakým spôsobom nesadla, kde to nakoniec dobre? Všetko mi sadlo. Všetko ti sadlo? Ja všetko musí podľa mňa. Ja si vyberám, kedy to bude, ako to bude, čo tam budem robiť. Takže aj keď nejaká firma príde a povie a ti, že... Samozrejme, ale že keď nejaká firma príde a povie ti, že chceme, aby si spravil toto, tak ty povieš, no nespravím to takto, mohol by som to spraviť takto. Oni sa buď prispôsobia, alebo nie, hej? Presne tak. Nikdy nebudem robiť niečo, v čom som není autentický. Vždycky si chcem zachovať, akéby ten charakter, showbiznisový charakter toho rytmusa. Najlepšie, keď tam je ten môj humor a kde fakt cítiš, že som autentický. Ale hovorím, že mám rád niekedy, kedy to môže byť, kde je tak zakomponovaný môj humor, že to vyzerá, že je to úplne z cesty. Že som proste akože urobil, že som to prepískol. Aj niekedy mám aj takéto veci rád. Jak dajme tomu, keď si šťastný, urob smajlík. Aj, okej. Oral by za mňa bolo poď. Lebo že umy si špinu, čo máš v hube. Čo znamená, že na heterov. Jasné. Takže za mňa to bolo v pohode, lebo za mňa to má odkaz. Stalo sa ti niekedy, že ti niekto v tej spolupráci nezaplatil to, čo nedodržal tie podmienky, ktoré slúbil? Nestalo. A keď sa to stane, tak je tam zmluva, takže... Že v pohode, nemáš vôbec žiadne... Toto je všetko poriešené, všetko... Takéto veľké si myslím, že si nemôže toto dovoliť, lebo vedia, že keď som to povedal, že ma nezaplatili, skončili. Tak... No. Mali by zlé svetlo. Okej. Okay. A ty si hovoril, že máš aj peniaze v iných sférach, teda ako len v hudbe, možno, že niekde si zainvestoval. Môžeš aspoň povedať, aké oblasti, že do čoho... Nehnuteľnosti. Ale zase nie som nejaký... Teraz, že mám pokúpené, že polovicu Bratislavy. Jasné. Tak... aj keď by si asi chcel mať, nie? Jasné. Prečo ne? Ty si na scéne už veľmi dlho, pracuješ aj s tou ľudskou psychikou a tak ďalej. A kam sa Slovensko posunulo za posledných pár rokov? Ako to ty vidíš tak ako spoločnosť? Vidíš nejakú zmenu? No zažili sme toho strašne veľa. Aj ako politiku až tak nesledujem, ale myslím si, že teraz je ten správny čas na velikánske zmeny. Jak sa vlastne aj zatvárajú tí vplyvní ľudia, že to tu predtým nebolo, tak ľudia už majú pocit, že už sa niečo deje. A myslím si, že možno môj syn sa bude mať tak dobre. Tak jak také tie vyspelé štáty, ktoré sú. Takže si myslím, že tak za 10-15 rokov by to mohlo byť v pohode. Že už bude úplne bežné, že keď urobí nejaký politik nejaký prešlap, tak normálne sám odíde. Tu je to ešte tak, že niekto urobí prešlap a robí sa, že sa to akože nedeje. A to sa deje stále, nie? Aj v tejto vláde. Neviem, či to až tak sleduješ, alebo napríklad plagiatorské kauzy, vieš, že niekto opísal svoje diplomovky a tak a ani v tejto vláde vlastne neodstúpili tí ľudia. No však kauza nahradí ďalšiu kauzu. Aha, okej. Okay. A sa to tak akože zadúpe.
OK, ale priamo si to teda spája s tým, že keď tu bude tá spravodlivosť, že napríklad, ako si spomínal, že tvoj syn bude žiť v lepšej krajine. Určite, že sa tam dostanú takí politici, ktorí si povedia, však tí pred nami strašne, strašne kradli a že už tam konečne musí byť niekto, kto je fakt ako čestný. Ty si roky vyhlasoval, že si si zariadil život tak, aby ťa politika nemusela zaujímať, aby ťa nejako neovplyvňovala. A je to pravda aj v dnešnej dobe? No je, nechodím voliť, takže nemám ani právo sa o nich ako vyjadrovať a tak to berem. A je mi tak aj lepšie. Dobre, lenže... Lebo mám pocit, že sú to fakt iba kauzy a... Vieš, napríklad teraz, keď chceš ísť von mimo okresu, potrebuješ test, vieš, toto všetko riešia ako keby politici, že dneska už ovplyvňujú aj tvoj bežný život, máme nejaký núdzový stav, hej, a tak ďalej, vieš, takže minimálne z tohto pohľadu sa o to musíš zaujímať, nie? Alebo si tak či tak si ideš proste svoje a... Idem si svoje a necestujem moc. A proste, keď som išiel niekde na dovolenku, tak som si urobil test. Okay. Takže dodržiavaš tie základné veci. No, a tak si to povedal, že na začiatku, že je tu korona, budem menej cestovať, sem tam, keď niekam pôjdem, sa dám otestovať a takto sa presne snažíš tak, byť zodpovedný. Presne tak. Ak to bude trvať ešte 2 roky, tak asi to budem potom cítiť, že som obmedzený. Zatiaľ som si to tak hlavne nadstavil, že áno, je to tu, rešpektujem to a necítim sa až tak obmedzený. Takže čo sa týka toho, ako to tu teraz politici vedú, toto nejako nevnímaš, nejako to nehodnotíš, že ti to proste... Nechcem to hodnotiť. Vôbec. Ani to nechcem vnímať. Jako, lebo oberá ma o energiu sa o tom rozprávať. OK, ale jednu vec by som sa ťa chcel predsa len spýtať. Rozpadla sa ľudová strana Naše Slovensko, Kotlebovci. Toto ako vnímaš? Nijako, lebo ja neviem ani, čo robili predtým. Jedine, čo viem z médií, no tak minimálne že... voči Rómom sa chovali, teda, nech si to tam už každý doplní. Viem, že v médiách sa písalo, že bývalý fašista, alebo že sa súdi, že proste propagoval fašizmus. Odsúdili dokonca. OK. Že dával šeky s nacistickou symbolikou. Ale odvolal sa, ne? Alebo ešte... Odvolal sa, áno. Tak ešte to nie je pravoplatné. No, však OK. Však okay. Asi každý má, čo si zaslúži. OK. Ale nesledujem to vôbec... Nezaujíma ma to. Keď vím niekde Kotlebu, tak nemá to vo mne žiadnu emociu. OK. Ty si, keď boli protesty Gorila, nahral jednu pesničku. Či sa na to ešte pamätáš. Už toho bolo dosť. Celkom dobrá pesnička. Páčila sa mi. A ja keď som ťa v tom období zhruba stretol, asi si nepamätáš, tak si povedal, že už sa nebudeš angažovať do politiky. Že si sa v tomto angažoval a že to nejako nedopadlo dobre, alebo že už s tým chceš proste prestať, že toto bolo akože tvoje angažovanie a už sa tomu nechceš venovať. Nechal som sa možno uniesť ako tou politickou situáciou a proste spravil som skladbu a podľa mňa nemala ani taký výtlak, aký som si myslel a svojím spôsobom som sa cítil aj tak, že čo ma do toho, keď to až tak nesledujem. Lebo sú reperi, ktorí sledujú tieto kauzy a robia si na tom lajky. Robia si na tom lajky. Ťahajú to medzi ľudí na koncertoch. A ja vlastne presne aj týchto reperov všelijakých poznám. Viem, čo majú za ušami. Že proste mi to príde farizejské. Mne to skôr príde, že si naháňajú lajky. A ja nechcem patriť medzi týchto ľudí. Aha. Potom ti poviem. Dobre. Ja ti potom poviem, lebo ja mám s niektorými mám veľmi ako osobne dobré skúsenosti, ale tak môžeme sa mimo kamier potom porozprávať. Každopádne, ja si myslím, že medzi tým niektorými ľuďmi táto skladba veľmi rezonovala. Okay. Že to malo proste ako keby tú svoju cieľovku. Však ja si to viem celé naštudovať. Priznám sa, že áno, asi som to robil aj kvôli lajkom. Priznám sa. Hej. Určite. Však povedal som si, že je taká situácia, tak urobím akože obraz doby. Jaký bol vtedy. Jasné, že vieš... A preto som to prestal robiť. OK. Ja som mal pocit, že najmä napríklad po smrti Kuciaka sa tieto pesničky, aj reperov teda, vyrojili ako proste, ako huba po daždi. A toto mi vadilo, že nebudeme menovať, ale asi si vieme predstaviť diváci tiež, že ľudia, ktorí sú veľmi komerční, začali robiť takéto songy a to mi prišlo také, že vieš, že tá korupcia tu bola už dlho. Ty žiješ v Piešťanoch, tam bola tá kauza, proste CTčka, ale ďalších XY ďalších vecí. Ale vtedy sa tiež mohli ozývať a niektorí sa práve ozývali aj dávnejšie. A to cením, že, vieš, že sa tomu venujú ako keby dlhodobo, nielen vtedy, keď to je kvázi v móde. No však o tom som ti povedal, že
To je to, o čom som hovoril, že reperi zistia, že tu je nejaká kauza, ktorá je extrémne komentovaná a majú teraz priestor možno, že keď akože pichne do osieho hniezda alebo nejak dobre to opíše, dá tam nejakú emociu, tak bude mať veľa videní. A nechcem patriť medzi týchto reperov, ktorí si takto naháňajú úspech. Ty si chceš naháňať úspech na čom? Na kvalitnej práci a možno na šokovaní ľudí? Na šokovanie ľudí, čo ťa to napadlo? Spomenul som si napríklad na Aurela. No vôbec, Aurel pre mňa nebol šok. Aurel bol pre mňa postoj, už odbačame o témy. Okay. Ale vrátim sa k tomu, aj som to hovoril veľakrát. No hlavne chcem vždycky doniesť niečo nové, aby si mal možnosť toho aj pocit, alebo takto. Donesím niečo nové a strašne sa mi páči, keď im to dojde za pol roka. Že jak som to predbehol. To znamená, že riskuješ. Niekedy idem na istotu, že viem, že je leto, tak urobím letnú pesničku, ale niekedy robím proste také skladby, že viem, že to nepochopia na prvý krát a o to krajší je ten pocit, že im to dojde potom. Takže nie som prvoplánový. OK. Takže featuringy s frajerom Flexkingom už ľudia pochopili? Určite. Určite. Ale stále nechápam, že čo proti nemu niekto má, alebo čo má niekto proti tomu, že som urobil skladbu s niekým, s kým som si vybral. To som ja nepovedal, že niečo proti tomu mám. No ale prečo hovoríš o Flex Kingovi, trebárs? No ty hovoríš, že niektoré, tak bola to taká komentovaná vec. No. Tak som si hovoril, či toto nie je ten príklad toho, že... On ani nie, skôr albumy. Toto je klasický feed, jak proste, keď ja budem mať s tebou dobrý čas, tak proste poviem, alebo zistím, že robíš hudbu alebo niečo a bude sa mi páčiť niečo, takže poďme do štúdia a urobím niečo. Jasné. Vieš, takto to bolo aj s Flex Kingom. Flex Kinga chceš nejako promovať, ako si možno v minulosti niektorých, ako, alebo pomáhať nie, im nejako? Nie, ja som urobil skladbu. Obyčajný featuring. Úplne obyčajný featuring, sme kamaráti, no prečo ne? Ono je to vždycky o tom, že keď sa to niekomu nepáči, tak proste stačí vypnúť. Jasné, jasné. Úplne, že bavíme sa akože o veci, že pre mňa je fakt ako prírodne, keď sa mi nepáči feed s niekým, tak si to vôbec ani nepustím. Ale vrátim sa k tomu Aurelovi. To nebol pre mňa šok, to bolo pre mňa postoj k tomu, že... Ja viem, že si nechcel, aby ľudia, ktorí si myslia, že rozumejú muzike, to takto hodnotili. Presne, presne, presne. Ja si to pamätám, vtedy som mal celkom dobrú pamäť. Jasné. Dobre, poďme ešte, držme sa ešte trošku pri tom rape. Ktoré sú nejakí top talentovaní chlapci alebo dievčatá momentálne na scéne? Vedel by si povedať nejaké také pár mien? Jako podľa mňa talentovaní sú všetci. OK. To je vstupenka. Že talent je akože nejaký musí byť. Lenže to je jedna časť z balíku, ktorý musí interpret spĺňať. Tam je toho viacej. Takže talentovaní sú podľa mňa v dnešnej dobe už musíme ako nejaký talent. Ale otázne je presne, že ak som pred chvíľou hovoril, že tá kariéra ide takto, a keď sú dole, že čo to s nimi spraví, jak sa k tomu, alebo či vedia proste stále prinášať niečo nové, alebo či vedia spestriť hudbu na Slovensku. Hlavne dneska presne sú aj sociálne siete, takže ono dneska je, že vyletíš a padneš. A už je málo tých, ktorí sa držia dlho a vidí, že stále napredujú. To bolo podľa mňa tak od 2000 do 2010. Kedy sa stávali ako reperi a legendy, že idú až doteraz. A myslím, že tak 2015 možno to skončilo a teraz sú takí rýchlo kvasení, by som povedal. Že majú hype, rock a potom nič. Alebo potom to rapidne úplne, že padne dole o 80%. Ale talentovaných je veľa, len to nestačí, si myslím. Ja sa tak okľukov snažím dostať k tomu, že kto to teda po tebe prevezme. Čo znamená prevziať? Že ja sa na to vykašľujem, alebo ako? No tak môžeš, ale môže byť niekto iný ako jednotka. V tom to ja nechcem ako hovoriť, yeah? to musí niekto iný povedať, lebo to význie, že zase o sebe myslím. Ale ja to chcem robiť ešte dlho a chcem to robiť ešte dlho najlepšie. OK, čiže takže... nechceš nikoho nikam nepúšťaš, hej? Že zostávaš tam, kde si a to si chceš udržiať. No baví ma stále ako zvyšovať úroveň, či už v rape, v klipoch, alebo v koncertoch. A... Jako verím tomu, že ma to bude baviť dlho a povedal som si, že to budem robiť kľudne aj do 70-ky. Jasné. Však je, lebo ja sa cítim pri tom šťastný. Jasné. Keď vidím takýchto muzikantov, že starých, tak akože vždycky ma to fascinuje, že toto chcem aj ja robiť. Bude na Vista Social Club. Kľudne.
To je najviac, lebo taký človek má prečo žiť. A ty vnímaš vlastne, ty častokrát hovoríš, že ideš si tú svoju cestu, to svoje, hej, svoje nejaké pravidlá si robíš a tak ďalej. Že vnímaš to takto, že chceš byť akože aj najlepší medzi tými ostatnými, alebo ti stačí akože byť spokojný sám so sebou? Alebo keď si spokojný sám so sebou, znamená to, že si tedy najlepší? Neviem, či úplne rozumieš, jak to... No, áno, najlepší, vnímaš to najlepší 1, 2, 3, je diskutabilné, 4. Chápem, že najlepší, slovo najlepší je diskutabilné. Máte najväčšie čísla, to už je akože na papieri. Čierne na bielom, takže aj to som mal, samozrejme. Už to nemáš? No, už nie, tak ako kedysi. Určite nie. Lebo keď sa ti to opakuje a už máš veľa albumov, ktoré sú najpredávanejšie a neprekonané, tak vieš, nemusíš pokračovať že do 50-ky. Mne stačí už skôr si držať úroveň. A že viem, že mám zmapovaných ako tých Ačkových, dajme tomu, a že viem, že keď dám nejakú úroveň, tak aj oni to vedia, že som dal úroveň. To mi úplne stačí. Lebo ja vždycky, keď nahrávam album, tak mi trvá možno tak nejaké dni, že kedy chytím, že yes, už som to trafil. Že tento štýl presne, že teraz budem dávať. Že si hľadám štýl, ktorý podvihne úroveň, lebo niekedy sa cítim, že je to to isté, čo som robil ako posledné. A z toho mám zlý pocit. A to sa ti myslím celkom darí, že alebo aj celkovo kontrafaktu, že vždy spraviť kvázi niečo iné, nové. Presne. To vám asi nikto nebude odopierať. No aj techniku vylepšiť, že aby si si povedal, že zase sme sa zlepšili od posledného albumu do toho. Ty hovoríš, že rád pomáhaš, rád poradíš týmto mladým chalanom. Niekomu pomáhaš teraz? Niekoho mentoruješ alebo tak? Dávaš mu svoje know-how? Takto. Keď som mal to vydavateľstvo, ešte ho aj mám samozrejme, tak určite som im predával moje skúsenosti. Určite im to aj niečo dalo. Ale ja som aj človek, ktorý má rád ľudí. A keď sa niekto mladý ako dostane nejak prirodzene ku mne, lebo nevyhľadávam ich, a možno vidím v ňom nejaký oheň alebo niečo potenciálne, tak nemám s tým problém sa mu úplne otvoriť a hovoriť mu, že ako sa to má robiť. Nemám to tak, že teraz mi to tu podpíš a toto všetko, že ja teraz to zarobím. Takže nemáš teraz akože jedného človeka, ktorého by si nejako... Nie. Ale skúsil som si presne, že vydavateľstvo, lebo chcel som vedieť, že aké to je, že keď máš pod sebou ľudí a že ich koučuješ a hovoríš im, takže som si to vyskúšal. A bola to tvoja šálka kávy? Ani ne. Chceš si to svoje mať, hej, za seba, nie si manažér ako keby. Áno. Lebo bolo to také, že musí sa proste o to starať a ono vlastne, keď robí s ľuďmi a reperi sú taká špecifická sorta, že hej, to sranda. A keby som bol sám a žijem ho preto, tak možno by som to aj robil. Ale hovorím, že vyskúšal som si to a skúšam stále. A čo sa týka teda ako koučovania ľudí, nemám s tým problém, hovorím, že keď sa ku mne niekto dostane, berem to ako prirodzene, že vidím, že keď niekto niečo chce a cíti sa pri tom šťastný, tak ja ho kľudne akože poťahnem a podporím v tej chvíli. Ty si hovoril, že rád píšeš texty, keď sa pozeráš na vodu, že ideš niekde autom. Pamätáš si to ešte? Niečo také som povedal, to som povedal, že v tom období asi, ak som to robil. Okay. Takže už nie? Ale je to jedno z tých ako miest inšpiratívnych, lebo máš pocit extrémneho kľudu a takej idylky akože. Že teraz mám akože kľud, som akože v aute, ktorý má dobrý sound, pustí si tam tú hudbu a začnú ma napadať presne tie frázy, aké to majú ísť. Ja tú vodu spomínam z toho dôvodu, že máme takú jednu spoločnú záľubu. Neviem teda, ako často sa jej venuješ, a to je kanoistika. Lebo chalani z Piešťan hovorili, a teda iní kanoisti, ti to celkom dobre ide. Že sa nevykúpe, že sa normálne vytáča, že proste akože technika v pohode. No asi tam niečo zostalo, lebo však ja som to robil skoro celé detstvo a tuším, že na strednú, keď som išiel, kedy začali diskotéky a takéto veci, tak... Tak to už ťa... Už som sa na to vykašľal, medzi tým som ako urobil nejakú kariéru a potom som si na to zaspomenul a s Vajdom, Vajda mi urobil kajak. Speciálne pre teba. Presne, býval som v Piešťanoch, kde som mal asi 500 metrov dom od Loďanice. Uh-huh. A povedal som si, že budem pravidelne chodívať cez leto, len viem, že potom bolo tak veľa roboty, že niekedy som ako fakt v lete tam bol možno tak dvakrát, trikrát. Ale mám to stále v srdci. Super.
Teraz sme v Trenčíne, ty si z Piešťan. Mne Piešťany a Trenčín prídu ako také trochu podobné mesta. Hej, sú na váhu. A dobre, my nemáme kúpele, máme kúpele kúsok. A aký máš vzťah k Trenčínu? Príde ti to ako niečo podobné ako Piešťany? Tak to som sa na to nezamýšľal, ale Trenčín mám spojený určite s tým, že tu boli moje prvé preteky inač. Aha, OK. Prvé preteky, presne. No a ešte, že tu býva moja sestra. Že... Ale nejak, že by som do hĺbky sledoval a porovnával, to taký okay, som jasné. Není. Lebo vieš, asi tým, že som extrémne veľa cestoval, ako po koncertoch a tak, tak mám zmapované všetky tie mesta, či už české alebo slovenské, východ, stred, hocičo. A nemám to, takže porovnávam. No a kde by si vedel predstaviť žiť, mimo toho, kde žiješ teraz, to nemusíš hovoriť, nejaké mesto, či už na Slovensku alebo v Čechách. Ale nech to nie je Praha, prosím ťa, nech to je také zaujímavé. Nemám to takto. Nie? Nemám to takto. Niekedy tak mám, že mám rád súkromie, takže som rád ako zalezený niekde. Skôr to mám tak, že no, ja som si tiež povedal, že keď nebudú teraz tie opatrenia, alebo sa to tak zvolní, tak by som chcel vyskúšať čo najviac hlavných európskych miest, ako sa tam žije. Mm-hmm. Že si prenajať proste nejaký byt, ísť tam na 3 mesiace alebo na 2. Že toto by som chcel vyskúšať. Lebo hovorí sa, že čím viacej mentalít poznáš a kultúr, tak ťa to obohatí. Cestovanie určite. Cudzie jazyky, ako si na tom? Tak za anglicky sa dohovorím, ale a s tým sa asi dohovorí všade. Jasné. Ešte pri tej vode zostaňme. Ty si sa začal otužovať teraz, túto sezónu, kvôli, akože, ako bol ten boom? Mm-mm. Ja som otužoval už, ešte si pamätám, že za Tylom som bol, keď sa točila výzva, to sme boli prvýkrát v kryokomore, takže začal som boxovať. Po boxovaní, po tréningu vždycky som si dal ľadovú sprchu, lebo mi to ako pomohlo, cítil sa takú regeneráciu. A potom som sa pripravoval na ten zápas, to bol rok 2018. A tam som chodieval pravidelne do kryokomory. No a odtedy, čo som trénoval, takže som už mal skúsenosti s kryokomorou, som dával iba ľadovú vodu, keď som sa sprchoval alebo niečo také. No a potom som videl môjho kamaráta Jakšu, ktorý pravidelne chodieval na Zlaté piesky. Pamätám si, že bol neviem, nejaký október alebo čo, koniec októbra. A však to je jedno. Ja som sa spýtal, že či môžem s ním vyskúšať. No a odtedy idem. Od októbra 2020, tuším. OK. Takže držíš to. Jasné. Ty kedy chystáš nový album? Kedy ho budeme... No, 2021 vyjde KF ako Ross, čo je 20 rokov na scéne. A je to na výročie vlastne 20 rokov existencie Kontrafaktu. A plus pripravujem samozrejme single nejaké. No a mám v hlave aj solový album. A mal som s tým taký plán, že chcel som, aby vyšiel a urobiť s tým nejaké koncerty, ktorý mal výjsť aj tento rok. Ale kvôli... No, takto, najprv som si chcel zmapovať situáciu, lebo viem, že vyšlo teraz veľa albumov, ktoré vyšli a hneď zanikli. Na základe toho, že neboli koncerty. Potom som si uvedomil, že treba urobiť album na počúvanie, a nie na koncerty. A ďalej som si uvedomil, že toto tu bude trvať ešte dlho, takže nebudem čakať na to, kedy budú koncerty, ale prispôsobujem sa dobe. Takže vyjde KF a potom vyjde solo. Ale neviem kedy. A obidva teda budú no, také skôr na počúvanie. No, ako rozbude 2021, áno, budú na počúvanie. A ten solový album, neviem, možno potom pár mesiacov, alebo uvidíme. Teraz ty si spomenul, to som ani nevysel si, že sa ťa to spýtam, ale spýtam sa ťa to. Hovoríš, že na scéne ste 20 rokov. KF. Áno, éra bola tuším 2004. Mm-hmm. Kedy sa stalo to, že už tým ľuďom, čo to počúvali, sa ľudia nesmiali, hej, za to, čo nosia. Takže kedy to akože bol ten turning point, že keď to začalo akože byť cool? No, kedy videli už, že materiálne sme z toho zabezpečení, že to už nie je sranda. Keď ste začali chodiť na Mercedes-Hocha, na Bavorákoch. Určite. A keď ste ich začali zahadzovať,
spalovači, čo ste všetko s tým robili? No, ako najprv je to na, akože sranda, lebo chlapci v širokých galotách a šiltovky a neviem čo, že proste že pre bežných ľudí, ktorí nemali napočúvaný rap alebo nič nevedeli o tej kultúre, tak samozrejme pre nich museli byť akože divní. Potom tie predsudky, že hrešíme, ale pritom ako bežne na ulici my sme vlastne reflektovali, že tú sortu ľudí, ktorá sa tak akože bežne vyjadruje. No a keď boli z toho také prvé markantné výsledky, že to proste šokovalo spoločnosť, tak tedy už im ten úsmev trošku opadával. To je aký rok? To bol to teda je podľa mňa tak 2007. No 2009 už určite, keď bol album Král, tak tam som mal pocit, že som akože v showbiznise už úplne, že ohýbané meno. Ty si hovoril, že chystáte teda aj Kontrafakt nový album. A Aneško do toho ako zasiahne, lebo on pracuje ako lekár? No on je producent. On je pri výrobe celého albumu. To znamená, že pri nahrávaní, pri robení hudby, pri aranžovaní. Ale beaty teda vždy robia iní, hej? Alebo aj on spraví? No to sú beatmakeri. Anis proste není beatmaker, ale... Ale tie prvé tuším na tých prvých albumoch. To robil, ale asi sa v tom nevidel. Alebo možno... Takto, v tej dobe bolo bežné, že producent bol dvorný beatmaker, ktorý urobil celý album. A medzi tým, jak sa rap rozmohol, tak strašne veľa vyrastlo beatmakerov. A svojím spôsobom v tej dobe bolo aj dobré mať každý beat iný. A vtedy on na to možno asi nejako zanevrel. Nechcem hovoriť za ňoho, ale myslím si, že to tak je. Nechcel by to práve, keď teda máte 20 rokov existencie, že dať také nejaké tie oldschoolové a neškové beaty, ktoré si pamätáme. Nebude to dobré, že si myslím. Nie? To človek z toho vypadne. Ale že ja keď si pustím napríklad Eru, mne to neznie zle. A možno, že je to tým, že som s tým vyrastal. Ty to bereš, že na tú dobu to je dobré, vieš, si myslím. Lebo sa to spája nejak asi s tou dobou. Pre teba to už teraz akože na túto dobu už to pre teba není také. Vôbec to beriem, že sme boli v plienkach extrémne, čo sa týka frázovania, rapu aj robenia beatov, určite. Teraz sme úplne inde, si myslím. No, to je samozrejme, ale ako vieš, keď na tom vyrastáš, tak to možno neberieš takto. No beriem to tak, že v tej dobe to bolo top a ja sa snažím v každej dobe urobiť najlepší album. Takže preto by som ani neporovnal, že čo je lepší album, lebo každý je podľa mňa úplne, že má najvyšší úroveň, ako sme mohli v tej dosiahnuť, ale v tej dobe. Takže to sa dajú skôr porovnávať doby. Ale za mňa, keď ti môžem povedať, tak prvý album je školkársky pre mňa. Úplne. Teraz mám veľa štýlov úplne, že ti vysypem hocičo. OK, jasné, chápem. Hovoríš stále o tej budúcnosti a o tých trendoch. Jednom z tých trendov, do ktorého si sa zapojil, je Clubhouse. Ako to vnímaš? Ako vnímaš toto médium? Akú to má budúcnosť pred sebou? Neviem, ale taký akože žru času. A mám aj pocit, že najprv tam bolo strašne veľa ľudí, že počúvalo, neviem, tomu 1000 ľudí. A teraz aj čo pozerám ostatných, tak stále tam majú menej a menej. Takže neviem, ja mám pocit, že to asi je pre podcasterov alebo pre takých, ktorí radi diskutujú. Že bude to pre takých ľudí, ktorí si nenaháňajú čísla. Takže nič pre teba? No, ako ja rád diskutujem, určite. Ale zase nemám rád, keď mi to žere čas. A Instagram, ale toto je fakt super, lebo odfotíš niečo a je to vybavené. Toto je také, že fakt už musíš diskutovať, ísť do hĺbky a vlastne sa tam môže hocikto prihlásiť a musíš si tam držať ako nejakú úroveň. Že musíš sa ako moc kontrolovať. Aha, to ti až tak nevyhovuje? Že to nie je také, ako keby také voľné? No je lepšie pre mňa debata asi naživo, keď som s niekým. A nie je takto, že som na telefóne, že môj syn sa niekde hrá a budem na telefóne s niekým vykecavať. Proste tento pocit mi to robí zlý. To vlastne simuluje ako keby, nie že simuluje, ale je to niečo na túto dobu, nie? Že ľudia sa možno chcú rozprávať a takto nikoho nenakazia, vieš a... Môže byť, ale však tuším, že aj Instagram má taký, že robíš live chat s niekým. Dá sa. A možno na tej, áno, cez Instagram tam sa treba nejako pripájať. No. A tam je to, že rovno možno máš 10 ľudí tam a môžu sa... Podľa mňa to nahradilo podcasty. To je akože teraz ide, si myslím, že veľmi. Že tam diskutujú a môžu sa... Dobré je v tom, že sa môže zapojiť fanúšik. Že nemajú tam priestor, keby anonymní hejteri. To je zaujímavé.
lebo väčšinou v tých live chatoch, kde môžu komentovať, tak sa to môžu akože vylievať ľudia a nakladať. Tu je to také, že aj keď náhodou niekto ti chce naložiť, tak musí mať nejaký prejav, nejakú inteligenciu. Že môže sa zhodiť sám seba. Jasné. Ty si hovoril, že v tomto roku chystáš nejaké projekty mimo hudby. Neviem, či to nedostaneme to z teba. Nemôžem. Jasné. Lebo... No nemôžem. Nebudem ani o tom hovoriť. Dobre. OK. A tak sme na záver. Nech sa ti darí. Nech sa darí aj tvojej rodine. Nech ste zdraví a dúfame, že ten nový album bude pecka. Díky moc. Díky moc. Nazdar.